On je mladý panovník, ktorý hľadá pravú lásku. Teraz nastal čas, aby si si vybral vhodnú manželku. Mám sa oženiť? Ona je mladšou sestrou jeho budúcej manželky. Ty si priviedla aj Sisi? Ich stretnutie však všetko... Ulovili ste dnes niečo? Vás, veličenstvo. ...otočí na ruby. Ja som si nevybral Nene, ale Sisi. Nezabudnutelná Romy Schneider... A ako môžem byť šťastná, keď sa sestra na mňa hnevá? ...v romantickom historickom filme... Niekedy osud náhle zmení želania našich rodičov. Dnešie je naša budúca rakúska cisárovna! Sisi. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.